Ne znam to da telka ne uči. No, pojďme na to. Tak to ešte spravíme. Tak to ešte spravíme. Tak to ešte spravíme. Dúfam, že nejste všetci pri vode. A že niekto sa sem dopravil na tú analýzku. Idem to ešte nahodiť na Instagram s odkazom. Všetci vedia, závidia a sedia. No, priatelia moji zlatí, pozdravujem vás, ideme si prebrať kartu Octagon. Môžem to aj takto prepínať? Bude to v pohode, hej, fičať. Verím, že áno. To začneme hneď kartou na štvanici. Kapuja versus Pipek. Musím povedať, že týchto borcov nejako nepoznám. Kapuja bude mať druhý, alebo má druhý za zápasy. Pipek, čo som videl, žiadny zápas, takže ťažko tu nejak typovať na túto kartu. Zaujímavosťou je, že aj keď Pipek bude mať prvý zápas podľa všetkého, tak v MMA, tak kurz 1,50. Hovorím, tomuto zápasu sa ťažko mi bude vyjadrovať, takže po chalnom poprajeme pekné výkony a bez ranenia a rovno sa presunieme, to je na free prelims, a rovno sa presunieme na prelims k Handaganič a Holota, kde favorizujem trošku Holotu. Myslím si, že je taký komplexnejší trošku. Denisko síce s Maxom prehral, náš Farkáš, ale tu typujem pomerne vďaka tej komplexnosti, že by si to mal Holota ustrážiť a mal by zápase zvíťaziť. 1,63 kurz si myslím, že je veľmi fajn a veľmi zaujímavý. Takže tu, priatelia, Václav Holota na body si myslím. Uvidíme, môže sa mu podať. Myslím si, že Holota bude chcieť ísť po zemi a že sa nám môže pôjde po tých submissions, ale typujem, že to asi skončí na body. V každom prípade Holota zvíťazí. Presuneme sa k ďalšiemu zápase. Cornelia Holm a Rosa Gumiena, Polkato. A tu si myslím, že bude prvé prekvapko karty, kde Polka bude veľmi nepríjemná. Je to bývalá kickboxerka a myslím sa, že Cornelia Holm, že bude sa snažiť ísť po zemi, ale že tá obrana tam bude celkom dobrá. Nebude to také jednoduché ju dostať na zem a myslím si, že Polka zvíťazí, kurz je 2,94, takže tu tento zápasík si viem predstaviť, aj si predstavujem, že bude prekvapko a podarí sa Polke prekvapiť a zvíťaziť v tomto zápase. Nerko mi stráži teraz, keď nemusí, keď ja robím analýzku. V ďalšom zápase uvidíme Filipa Maceka so Silanderom. Silander to bude veľmi nepríjemný súper. Vieme, že Macek má za sebou tú nepríjemný zápas s Magardom. Dvakrát mu ten pokus o titul nevyšiel, ale že vôbec. Potom sa vrátil na víťaznú vlnu. On verí, že na víťaznú vlnu uvidí, či to v tomto zápase potvrdí a podarí sa mu opäť zvíťaziť. Ja tipujem, že by sa mu to mohlo podariť. Takže tu tipujem Filipa Maceka. Je tam kurzik na ňoho, počkaj. 1,60 myslím, že áno, 1,60 na Silandera 2,19, takže tu si myslím, že takisto veľmi zaujímavý zápas so zaujímavým kurzom a myslím si, že Filip Macek to zvládne. V strednej váhe v ďalšom zápase nám predstaví Kotalík Michal, ktorý vieme, že dlho bol neaktívny, kvôli nejakým tam tým problémom.
Jeho superom bude Ole Magnor, Michal Kotarík s kurzom 1,45 favorit. Myslím si, že aj dobrý super, takto na rozbeh. Samozrejme uvidíme, čo Kotalíkovi spraví tá 8-4, pretože vieme, že mal s ňou dávnejšie problémy s 8-4, že či ho to vyčerpá, že či dokáže navážiť. Keď dokáže navážiť, že ak bude na tom vyzerať, ale tak verím, že to nepocení, že sa k tomu postaví zodpovedne a spraví váhu a myslím si, že keď bude v tomto smere s tou váhou všetko v poriadku, tak by ten zápas mal ukočírovať do víťazného konca a potvrdiť tú rolu favorita. Veľmi ďalší zaujímavý zápas, na ktorý sa veľmi teším, bude David Moon s kurzom 1,96 proti domácemu Michalovi Konrádovi s kurzom 1,75. Tuto vidím na taký súboj štýlov, kde si myslím, že Moon bude lepší v postoji. Konrád to bude chcieť ťahať na druhú stranu alebo na opačne zase na zem. Technickejší si myslím, že je Moon. Konrád bude taký silovejší. Ten wrestling som sám zvedavý, že či to Konradovi bude vychádzať a bude sa dariť Moona ťahovať na tú zem. Predpokladám ale, že to bude mať veľmi ťažké a že pravím, že ten David Moon bude z diaľky a v stand-upe taký presnejší, technickejší, čistejší a myslím si, že s kurzom 1,96 je to aj veľmi dobrý tip, že to bude také menšie prekvapenie na štvanici a že ten zápas vládne a zvíťazí v ňom. Takže tu tipujem za víťaza Davida Moona. Vlastne hlavný zápas tej prelims karty nastúpi Daniel Škvor z Trompuliusom, ktorého už sme videli v oktagone. Je veľký outsider, 3,40, Daniel Škvor tu vidím 1,27. Obidvaja sú to vlastne bývalí stand-upéry. Myslím si, že Daniel Škvor bude dominovať v tom stand-upe. Myslím si, že bude tvrdší, bude presnejší. Uvidíme, čo záchrana brzda pre Strompulusa, či sa mu to podarí brať na tú zem, ale osobne si nemyslím, pretože aj tá obrana u toho Škvora je proste každým zápasom lepšia, lepšia vie sa aj stavať, takže vôbec si nemyslím, že v tomto zápase by mal byť nejaké prekvapko. Sice jedna kurz 1,30, ale v mojich očiach asi najväčší favorit celej karty v tomto zápase Daniel Škvor, si myslím, že tam ten kurz je bezpečný. Myslím, tak povedal, 1,30 bezpečný. OK, otvoríme si hlavnú kartu. Jan Široký nám otvorí hlavnú kartu s Tomášom Fialom. Jan Široký, mierny favorit 1,65, na Tomáša Fialu 2,11. Jan Široký favorit, myslím si, že aj zvíťazí v tom zápase, aj keď nečaká ho nič ľahké, ale príde mi taký, neviem, či povedať komplexnejší, ale vo všetkom taký tvrdší. Vo všetkom mi príde taký tvrdší a myslím si, že toto bude najväčší problém pre Tomáša Fialu, že tá tvrdosť Jana Širokého, ktorý pôjde asi dopredu, videli sme ho v super zápase s Marekom Bartnom, kde Mareka dosť prešiel, proste jednoznačne zvíťazil, takže tu si myslím, že Jan Široký zvíťazí a hovorí, nechcem ani hovoriť, že je komplexnejší, ale myslím si, že je taký vo všetkom tvrdší, čo robí. Takže samozrejme Tomáš Fiala môže nás prekvapiť, alebo mňa môže prekvapiť. Je to zápas, ale 1,65 si myslím, že je veľmi dobrý kurz na Jana Širokého. Ďalší zápas, súboj mladíkov Davida Karetu a nášho Romanka Pavlosa. David Kareta nežný favorit s kurzom 1,60 na Romanka Pavlosa 2,19, Romanko víťaz Octagon výzvy 4 alebo 5. 5. Je jednoznačné, čo som si presvedčený, že Kareta bude chcieť ísť po zemi. Romanko Pavlos bude určite dominovať stand-upe, som si 100% presvedčený. David Kareta zistí, že to není vôbec jednoduché Romanka dostať na zem. Zistí, že aj keď ho dostane na zem, je veľmi ťažké ho tam udrhať.
Romanko, tým, že ho mám možnosť vidieť na tých tréningoch, vidím, jak raste, naozaj je to veľký talent, si myslím, na slovenského MMA, tak ako on u sebe povedal, že budúcnosť slovenského MMA. A naozaj na to, jak má mladý vek, je veľmi dobre nastavený a v tomto zápase prekvapí stávkové teda kancelárie, pretože na neho je tam vypísaný kurz 2.19 a som presvedčený, že Romanko tou svojou je veľmi ťažko ukončiteľný a veľmi dobré kardio a toto bude veľký problém aj pre Karetu, že možno, že na začiatku zápasu sa Karetovi ho podarí strhnúť, ale Romanko sa postaví a proste čím ten zápas bude dlhšie trvať, tým väčšia bude tá dominancia Romankova, tak ako sme to mohli vidieť aj v tých jeho predošlých zápasov a očakávam niečo podobné s víťazným koncom pre Romanka. Nasledujúci zápas Mate Kertész versus Kanchev. Mate Kertész veľký favorit 1.30. Treba povedať, že Matemu ja veľmi verím, hlavne po tom zápase, čo predviedol s Bojanom, kde veľa ľudí aj trošku malo na to tak spadnuté, že bol okradnutý. Ja sám, keď som bol v Šamoríne, tak som si myslel po zápase, že vyhral Mate. Nakoniec to tak nebolo, ale v tomto zápasu sa ho hlavne kvôli tomuto veľmi dominujem a myslím si, že to víťazstvo si postráži a zvládne tento zápas celku do pohody. Takže, Nero, prestaň už, Boha, že som sa skoro dosral. Si prepnutý už naozaj, čo hučíš? Sadni si a ticho buď. Toto není normálne s týmto, som však chytím infarkt. Lahni si. Takže Mate Kertész zvíťazí. Hej, presuneme sa k ďalšiemu zápasu. Legiersky, Matúš Kohut, toto je jeden z tých zápasov, na ktorý sa teším. Mateusz Legiersky 1.60, favorit zápasu, Matúš Kohut 2.19. Vidíme na Kohoutovi, že každým zápasom v tom MMA je lepší, je presvedčivejší. Na posledný zápas Arda Adasom. Úplne fantastický zápas, čo som si myslel, že už keď si spomenie tú analýzku, keď som riešil predtým, tak to mali mať v Šamoríne zápas. Potom Arda nastúpil, kde som hovoril, že si myslím, že Legersky mu bude sedieť a je veľká pravdepodobnosť, že prekvapí, vtedy bol Matúš Kohut veľa väčší outsider toho zápasu ako teraz. Naopak, keď som sa dozvedel, že Legersky odstúpil a došiel tam Adas, tak som si myslel, že tam nebude sedieť, že to bude asi problém. Tak tu ostávam zase v tom, že verím tomu, že ten Legersky proste bude tomu Kohutovi sedieť. Uvidíme, čo Mateusz, že či od začiatku bude chcieť ísť po tej zemi, lebo aj keď nie od začiatku, tak určite k tomu príde. Naposledy Legersky prehral vlastne so Šimanským v KSV. Pomerne som bol prekvapený, že veľa vody tam nenamútil, takže síce outsider podľa stávkových kancelárií Matúš Kohut, ale ja verím, že tak, jak vidím, jak sa proste každým zápasom je lepší, dominantnejší, tak verím, že v tomto zápase takisto predvedie opäť nejaký progres, opäť napredovanie a ja si myslím, že v tom zápase zvíťazí Matúš. No a máme tu veľmi, alebo dostali sme sa k tomu najočakávanejšiemu zápasu večera na Štvanici medzi Carlosom Vémolom a Alexandrom Iličom. Takto Vémola je určite favorit aj pre mňa, ale ten kurz 1.08 je naozaj veľmi nebezpečný. Na druhú stranu cez 6 kurz 6.45 na Alexandra Iliča. Mal som možnosť si zasparovať s Alexandrom Iličom, stretol som sa s ním v Tajsku, je to veľký pohodák, super chalanisko, ale je to stand-upper. Je to prioritnejšie stand-upper, tým nechcem povedať, že nemá zem alebo nemá wrestling. Uvidíme, čo dal do prípravy proti Carlosovi, že ak sa dokázal pripraviť, ale áno. Carlos proste dokáže ho hodiť na zem, dokáže ho tam držať pod sebou. Na druhú stranu Alexander Irič je nebezpečný v tom, že keď to porovnáme s Milanom Ďatelinkom, s Milankom alebo s Babou Jagou,
tak si myslím, že on nezhorí v hlave, že naozaj tam príde sebavedomý, príde s tým, čo vlastne hlása, že knockoutuje Carlosa a naozaj to tam rozbalí. Takže otázka tohto zápasu je iba, že či sa mu to podarí trafiť, pretože ak sa mu to podarí trafiť, môže ten, tak zvíťazí, ne, že môže tak zvíťazí, ale samozrejme je to strašne, strašne percentuálne ťažké, hej, že ten Carlos proste sa nalepí na ňo a už keď ho chytí, tak pôjdu na zem a tam si myslím, že to bude jeho kráľovstvo. Takže uvidíme, tu typujem samozrejme Carlosa, ale keďže tam kurz 1.08, tak samozrejme to je také nepoddávateľný kurz, čo je úplne pase. Takže ak by som mal vybrať top 3, do čoho by som išiel z tejto karty, tak by som tu dal Václav Holota, Filip Macek, to sú dva kurzy 1.63, 1.60 a uzavrie tiket tretím. Ja by som tam dal toho Románka Pavlusa. Jemu strašne verím v tomto zápase a kľudne Románko Pavlus. Tieto tri zápasy. Alebo keď chcete ísť do 100% istoty, tak 1.30 a nie až skôr. Ten tretí zápas už nemám na vás. Dal som vám 4 teda. Nakoniec takýto som frajer. Takže máme za sebou analýzku na Octagon 34, ktorý nás čaká najbližšiu sobotu na Štvanici. Vieme, že Štvanica je veľmi krásny turnaj. Minulý rok tam niekto získal opasok. No a môžem sa dostať k vašim otázkam, aj keď veľa toho dneska není, všetci ste pri vode. Čo je halus? Kníže podepsal RFA, nepôjdeš taký, mohli by ste si to tam dať v 7-7 od týto, to by bol dobrý a divácky veľmi zaujímavý zápas. Ako videl som, že prestúpil, a musím povedať, že som bol veľmi zaskočený z tých reakcií ľudí, jak mu tam vypisovali tie veci, čo nerozumiem tomu, že však slobodný človek môže robiť slobodné rozhodnutia a navyše nemôžeme ani povedať, že Monster bol niekedy nejaký veľký oktagoňák, že z neho som mal vždy taký pocit, že aj keď bol v oktagone, že taký anti-oktagoňák skôr je. A áno, tak prestúpil, tak však to je to jeho vec. Už možno, že aj sám to tak vníma, že s tým Dávidom ťažko získať ten opasok by mal, pretože ten Dávid naozaj spravil od toho ich predposledného zápasu alebo prvého zápasu veľký progres, bolo to vidno v tej ich odvete a ťažko. A celkovo tá divízia v oktagóne v 7-7 je našlapaná a on v jeho veku si aj tak zaslúži iba uznanie a rešpekt za to, že stále zápasy, že tým žije a nie tam nejaké, že nejaký amatérsky, som videl v komentu nejaký amatérsky chalan, čo na amatérskej súťažach som videl, že tam prehral, tak písal, že dôležité je nevzdať sa, mu tam napíše, že potkan alebo niečo také, že za to by si dosiel také lipance zaslúžil chalanisko, že strach. Takže Nech sa mu darí v organizácii a ja s ním zápas, tak akože nemám ešte podpísanú zmluvu, aj keď som už s Ondrom, aj s Pavlom som kecal, aj s Borisom Marhanským som kecal, akože obidvaja mi dali podmienky, obidve strany také podmienky, že by som vedel si to predstaviť že nastúpiť do zápasu za tie podmienky alebo tak. A furt čakám, že či sa ešte niečo na jeseň nevyskytne zahraničné, pretože takú túžbu som v sebe objavil ísť niekam do sveta si zazápasiť a to by ma naozaj veľmi potešilo a dalo mi to taký nový vietor do plachy. Takže uvidíme, čo bude, čo nebude. Momentálne som na čakačke, na čakacej listi. Fú, kamarát, môj tvoj názor na zápas Grzna. V tomto ti vôbec neviem, kto je. Grzna viem, že to je bývalý, neviem, či ešte robí kulturistiku, ale
nie som fanúšik týchto zápasov. No to proste, neviem sa k tomu aj vyjadrať, pretože a ten názor na ich zápas, či sú nejak na tom aj výkonnostne, alebo to je fakt iba šaškaren, takže ťažko sa mi o tom vôbec hovorí. Najak dlho máš ešte zmluvu v OKTAGONu? Akurát som to vysvetlil, že teraz momentálne som bez zmluvy a som vlastne nezamestnaný. Som nezamestnaný človek, nepošlete mi korunku nejakú. čo prídu, aké ponuky, že či prídu nejaké ponuky, ktoré fakt po ktorých nejak tak viac zapasiť tu. Otázku, aká bola svadba. Musím povedať, že svadba bola geniálna. Všetko vyšlo ešte lepšie, ako som očakával. Takže ďakujem vám za všetky gratulácie. A naozaj svadba strop, jak sa povie. Naozaj je vysoko kvalitný. A ja nechcem, ak dať do toho, keď už cvičí, kúpuješ si proteín, tak radšej si trošku pripraviť za kvalitu, ako potom, že žúvaš, víš, piješ. Takže za mňa sa to oplatí, ale na konci dňa ty si ten určí tú cenu, že či sa to oplatí alebo neoplatí. Otázov je tu dneska málo, ľudí je tu tiež. A na nejaké otázky sme si prešli. Rozmýšľal som, že by sme spravili, píšte do správ, odkaz na môj Instagram, doma tam nesledujete, tak rýchlo dať followis a ak budete mať to zaujímavé, tak si to pozriem rýchlo pre študentú kartu, aby som to úplne nepozeral, aj keď viem, že tam má dva zaujímavé zápasy tiež na tiket, takže ak budete mať o to záujem, napíšte, spravíme to tu. Čo to je? Čo ofa, jak to tam teď funguje, zápasníci odešli, Pukač a spolu? No asi niektorí chalani odišli, však to ja neviem, ja som není ofa, takže to oni majú interne. Možno, že potrebovali chalani nabrať nejaký nový rozhľad, nový vietor. Neviem, či sa rozlíši v dobrom, či v zlom, či dá sa rozlíšť aj tak. Takže verím, že to je v pohode. Seká to, brácho, no tak neviem prečo. Signál mám dobrý, takže by to malo byť fajn. Lohore alebo Kincel, tu mám ešte otázku, no ďalší titulová vlastne obhajoba Kincel, myslím si, že Kincel by to, muchy mi to letajú, že Kincel by to mal zvládnuť tou komplexnosťou a uvidíme, zase verím tomu, že Killa Kid bude proste tvrdší v tom stand-upe a odhodlanejší, takže uvidíme. Ale typujem trošku viac Kincla. Rony zatiaľ neprešiel takto oficiálne pod SFG, ale či prestúpia alebo nie. Ale chodí trénovať s Lajoškou hlavne, na Lajoškovú prípravu viem, že chodil veľa. Či prestúpi, to už je otázka asi na ňo, uvidíme. Ale čo viem, tak ešte akože oficiálne nepodpísal, alebo tak, že zatiaľ si chodil len asi za trénovať BA, kade, tade. Bellator som mal už dve ponuky, len vždy to nevyšlo raz. Ten prvý krv vlastne neviem prečo už teraz. A druhýkrát mi ponúkli Fabiana Edwardsa na Dublin a bolo to nejakých 12 dní do zápasu, samozrejme aj tak som to zobral, len on dostal dve ponuky, lebo mu vypadol super, že ktorého supera mu môžu dať a on si vybral niekoho iného. A nakoniec mám pocit, že nakoniec sa aj on zranil a nakoniec v tom Dubline aj nezápasil. A kebyže z Bellatoru je teraz ponuka, tak už dotrčiť sa všetko dobre, by to muselo vysť. Prochádzka versus Teixeira, odveta, môj tip, tak vravím, ja som veľký fanúšik Jižiho a veľmi mu prajem. To, čo predvedli v prvom zápase, bolo raketa. Ja som prekvapený, musím povedať, že sa takto rozhodol, že pôjde s Teixeirom, lebo je to nepríjemný zápasník, to je prvá vec. A druhá vec, som sa tešil na zápas s Blachovičem, že to by bola fakt raketa. No v každom prípade, teraz keď mal s ním zápasy, myslím, že sa dokáže ešte lepšie pripraviť na ňo a dokáže ešte
lepší výkon podať a že ten zápas by dokonca dokázal ukončiť ešte skôr. Takže tam ten výsledok si myslím, že ostane a nezmení sa. A inak strašne ti prajem ten zápas Bellatore Piráti. Ty si veľmi zlatý chlapec. Dopraje, budete dopriate. Ďakujem ti. A ja by som si ho doprial. Čo hovorím na to, že Vemola nechce z 9-3, kým tam bol Pešta, čo ja na to, tak čo mám k tomu povedať? Tak tam bolo jasné to, že moc sa mu s tým Peštom do zápasu nechce. To už dával tam nejaké obhajovačky a reči, ale tak to už bolo z celej tej jeho, keď sa k tomu už aj vyjadroval a tak, tak už to bolo videné také, vidieš, že to bolo také hľadanie toho, že nechce sa mu ísť do toho s tým Peštom a jeho úlohou bolo len nejak to obkecať, nejak to akože čo najlepšie zdôvodniť a tak, ale no je to tak proste, všetci sme to nám videli, že s tým Peštom sa mu do toho zápasu nechce, pretože Pešta takisto ten, lebo to je taký druhý Vemo, ale možno, že ešte trošku kvalitnejší, čo sa týka, alebo mladší, vyšší, trošku lepší postoj ako Carlos, čiže oni sú veľmi podobní a to by mu typologicky asi veľmi nevyhovovalo. Napríklad Alexander Ilič, že ono sa takisto rozprávalo, alebo sa s ním také srandy robili a napríklad on je veľmi kvalitný zápasník, si myslím, len typologicky presne bude tomu Carlosovi sedieť, on chytí, strhne a uleží. Proste takto to bude na 90%, aspoň ja to tak vidím. Samozrejme, Alexander Ilič môže trafiť, má ten stand-up výbušný, dynamický, vie trafiť, má, čo som sa bavil s vlastom, že je veľmi dobré kardio, kondične, že je veľmi dobre pripravený, takže má svoje kvality, ale typologicky si myslím, že Carlosovi bude sedieť a toto bude zápas, ktorý Carlosovi bude proste sedieť. Bráško, 7-7 už zápasiť asi nebudem, takže ne, skôr nie. Či by som šiel v Brne zápasiť so Zdenkom Polívkom, akože fakt sa nad týmito možnosťami nezamýšľam, bo fakt ja tak si to privolávam, že príde proste niečo zahraničné. Akože najradšej by som chcel ten Bellator, ale tak na to myslím úplnlivo, že verím, že niečo sa podarí a že možno za týždeň, možno za dva prídem s nejakou novinkou, že priateľa, ide sa sem. A keď nie, tak nie, tak pôjdem s Barským, to už mi je jedno. No. Keď budem v Oktagóne, alebo v RFA, alebo kde, tak to už. A samozrejme, že s tým Oktagónom som už bol dlho a tak, takže majú k tomu bližšie. Čo je s Vlastom v poslednom zápase, ako keby mu chýbal oheň. Brácho, to sú také, chýbal mu oheň. Nechýbalo mu nič, proste v prvom kole ho takmer zdevastoval. Trošku sa tam vystrelal na konci, do toho záveru dal všetko, že ho ukončil, nevyšlo to a Čavo bol proste šikovný, vedel to brať na tú zem, dobrú kontrolu mal na zemi, tak proste mu nevyšiel zápas, ale to teraz že nemal oheň, to je podľa mňa úplná hlúposť. Proste mu nevyšiel zápas, super, bol ten večer lepší. A verím, že kebyže majú prípadnú odvetu spolu, že Vlastovi by to Vlastovi dokázal poraziť. A proste nesadal mu ten večer, ten finish mu tam nevyšiel a také MMA. Chrbát musím povedať, že zatiaľ drží. Dneska som bol napríklad na grapplingu, tak trošku som ho cítil po tréningu a spravil som si svoje veci a už je dobre. Takže ako chrbát, ako a Ondríkovi, Human Space, to je človek, ktorý mi veľmi pomohol a zachránil mi kariéru, takže som za to veľmi rád. To je veľká sila Carlosa. Tu píše, že by som psychicky nevyhorel, že Carlos dokáže na tú hlavu zatlačiť a tam to bolo vidno, že Baba Yaga aj Milanko, hlavne ten Milanko si myslím, že mali naviac ukázať v tom zápase. Len on ich uvaril ich. No, čo hovorím na nemeckú Octagon vízu a na zápasníkov, čo sa zúčastnili. Musím povedať, že nevidel som ani jeden diel výzvy nemeckej, takže
čo sa ti ťažko na to... ťažko sa mi na to proste vyjadruje, keď som nevidel, to by bolo do mňa také farizejstvo sa k tomu vyjadrovať nejak. Myslíš, že RFA preskočí OKTAGON časom? Preskočiť si nemyslím, že ich preskočia, ale mám taký pocit, že OKTAGON už zo Slovenska celkom dosť ustupuje a že sa vydáva Nemecko. Viem, že ešte nejaké ďalšie krajiny tam majú, ktoré chcú ísť. Neviem, koľko bolo tento rok, bo viem, že bol Šamorín a myslím, že zatiaľ nič ani nebolo. Takže, a to máme august, hej, takže mám taký pocit, že z toho slovenského trhu sa proste ten OKTAGON tak pomaličky vytráca a myslím, že túto RFA bude vedieť možno fungovať. Neviem, či aké plány presne má RFA, niečo sa mi dostalo do uši, ale viem, že oni chcú nejaké zahraničné tú okolité riešiť, takže uvidíme, čo oni. Ale tým, že OKTAGON to Slovensko tak celkom púšťa, si myslím, aj niekedy som všade videl nejaké tlačenie promo toho OKTAGONu, teraz málo sa mi to zná, málo v rádiách som počúval o tom, proste o tých zápasoch a teraz sa mi zdá, že ten OKTAGON proste ustupuje z tejto scény, že viac sa zameráva možno na to Česko a to Nemecko teraz, možno na nejakú tretiu krajinu, takže nemyslím, že ich preskočí, akože čo sa týka, niekedy k tomu bude mať prísť, tak to nebude tak skoro, aby značka RFA preskočila OKTAGON proste vo svete, ale tu na Slovensku si myslím, že nie je to až také stratené a že budú vedieť asi aj celkom fungovať. Keď to je teda tak, ako si myslím, že ten OKTAGON trošku z toho Slovenska trošku ustupuje a už ho tak dáva do úzadia. Aj keď tomu rozumiem, pretože celkovo na Slovensku sa ťažšie predávajú lístky, napríklad ako v Čechách, to je strašný rozdiel, že v tom Česku, neviem, či sú ľudia viac naučení proste ísť za tým vyžitím a ísť si to užiť, alebo čím to je, ale viem, že je to tak, že proste v tom Česku sa proste tie lístky predávajú oveľa jednoduchšie. Myslím si, že by Kincel Karlo sa porazil. Vieš čo, videli sme ten zápas predtým, tam bolo veľmi na mále, mal Carlos. A kebyže idú v 5-kolovom zápase, tak si myslím, že Carlos by to mal veľmi ťažké a je veľmi pravdepodobné, že Kincel by dokázal zvíťaziť v tej odvete. A myslím si, že aj to je jeden z tých dôvodov, prečo Carlos sa presunul do 9-3, že proste štilisticky by mu ten Kincel moc nesedel. Myslím, že ďalší rok sa upečie Attila Vemola podľa teba osobne? Myslím si, že áno. Myslím si, že sa dohodnú. Možno, že to bude záležieť od zápasov Carlosa, jak bude v nich úspešný. A myslím si, že ten zápas bude opäť všetkých zaujímať, že opäť to bude mať veľkú mediálnu pozornosť. A myslím si, že Carlos, Attila a OKTAGON sa nakoniec zohodnú. Ahoj, Pira, plánuješ odvetu s Kinclom? No tak určite by som potreboval v OKTAGONE nejaké víťazstvo, aby som dostal odvetu s Kinclom. Asi by ma tam nedali proste o titul hneď teraz. Takže pretože aj dosť dominantne vyhral v tom zápase, dokázal ma uležať. Ale samozrejme, keď ostanem v OKTAGONE, tak to bude môjim cieľom vlastne sa dopracovať v tej odvete, pokiaľ teda bude držať titul. OKTAGON na mne pôsobí jen tak, že v CZSK vybudoval meno, ale jednou sa na tí CZSK fanúšky vysere a budú mu prednejší zahraniční prostredí. Neviem, či by som to definoval zrovna tak, že sa na nich vysere, len proste bude robiť viac turnajov v zahraničí a tým logicky bude menej turnajov robiť u nás doma. Tu na Slovensku je to už dosť citeľné. V Česku si myslím, že je to zatiaľ v pohode. Či to príde až
k takým, myslím, že v Česku to nepríde až k takým nízkym číslam, jak na Slovensku. A vysere. No svojím spôsobom, akože tak možnosť máš ísť všade na ten turnaj, pozrieť cez pay-per-view, si to vieš tiež od kšelika ďal. Ale myslím si tiež, že začnú viac zahraničné turnaje robiť. A Slovensko to už podľa mňa dosť rapidne cíti a začne to cítiť si, myslím, že asi aj trošku Česko uvidím. Neviem presne odhadnúť ich plány. Takže, ale áno, akože tých turnajov asi bude menej, jak sme boli na to zvyknutí. A samozrejme, je to aj logické, tak oni chcú väčšie trhy zasiahnuť. Na konci dňa všetko sa robí preto, aby sa zarobilo, aby si proste tej sebe a svojej rodine a blízkym doprial nejaký niečo pekné a nejaký štandard proste im nastavil, čo najvyšší. Takže akože ja to nevidím zase tak čierne, že voči ním, že oni chcú nejak napredovať a tak. Však je to prirodzené a mal by každý chcieť napredovať. Porovnanie karty Štvanice minulý rok a tento rok je veľký rozdiel za mňa. Myslíš si to aj ty? Ty asi myslíš, že tam bolo možno viac takých... Neviem, je to akože vykompenzované. Zase viem, že však Karol je tam veľmi populárny v Prahe. Minulý rok sa zranil. Zas bol tam taký pražský miláčik Petrášek vtedy. Bola tam Lucia Pudelová. Ale myslím si, že kvalitatívne je tá karta obdobná a možno, že z tvojho pohľadu sa ti zdá menej atraktívna, alebo aspoň takto vnímam, že menej atraktívna, ale zase možno nejaký iný fanúšik si zase tak mu to trafí gusto tých zápasníkov, že sa mu zdá atraktívnejšie. Takže je to asi už potom naozaj taký subjektívny pohľad na tú kartu. Nie, neužívam žiadne takéto klubovky. Vlastne klubovku teraz neužívam žiadnu vlastne viac menej. Vieš čo, 9-3 je na mňa fakt, akože teraz mám 98 kilo, takže 9-3 by nebolo až tak odveci možno. Ale je to na mňa, fakt som teraz v takej, že trénujem akože, ale životospráva a užívam si a chodím s babami a proste čak to vidíte sami, že riešim svadba bola hento obžerstva často, takže je to tá 9-3 na mňa vysoká, keď sa dostanem trošku, že začnem zase stravu držať, tréningy pravidelné, životospráva, dobrý spánok, tam je to samému padne na 9-3 a z tej váhy potom ja vlastne tam stojím a potom keď začnem dietovať, akože normálne dietovať, tak idem na tú 8-4. Takže tá 9-3 je pre mňa asi zbytočne. Aké predstavy sa samozrejme viem, ale tak. No dobre, otázky nepribúdajú. Nakoniec sme to natiahli na 40 minút, priatelia moji zlatí. Čo to sme si povedali? Vravím, ak budete chcieť aj kartu RFAčku, ak bude o ňu záujem. Vypočuť. Tak si ju pozriem a dáme k tomu zo pár teplých slov. V každom prípade dneska vám už opravím ja peknú nedelu. A vidíme sa zase niekedy takto pri live-ke. Mal by som to robiť pravidelnejšie, lebo potom sa chodíte kúpať namiesto toho, aby ste sledovali a dávali otázky. A nakoniec sa to celkom nazbieralo. A to je vlastne zrkadlo a to som ja. Neviem, široký, ale keď sa podoba, tak dobre. No. Takže pekný zvyšok nedele.
skúsim nejakú pravidelnosť nastoliť, aby sme tu sa mohli takto stredávať a pokecať pravidelnejšie. Kľudne nejaké dotazy, keď ešte máte, napíšte na Instagrame a čaute. Čup.